začneme, nezabudni zaškrtnúť tlačítko odber a nezabudni zaškrtnúť aj zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video. Ďakujem. Sa vás ľudia, vítam vás Andy Veľký Pes po ďalšieho videa. A týmto vám chcem preukázať, svoju priazeň, ktorý sa opakujem, skúšam mikrofón v podstate. A prakticky vám chcem poďakovať, nie za tých 989 odberateľov, ktorým poďakujem neskôr, keď bude ich 1000, ale za to, že vďaka vám YouTube si všimol aj moju aktivitu a že pravidelne vydávam videá a že vy pravidelne pozeráte a komentujete a tak ďalej a tak ďalej. A fakticky karta komunita, ktoré v podstate až od 1000 odberateľov ako väčšina výhod YouTubera bola pridaná. Keď chcete vidieť dôkaz, tak to ho máte. Okrem dôkazu toho, že môžem nahrať video na YouTube, vysielať naživo na YouTube, môžem mať aj vytvoriť príspevok a v podstate toto môžem už dať buď video, nejaké krátke prieskum alebo obrázok. To znamená, že vám môžem dávať aj informácie už rovno na YouTube, keď sa mi pokazí počítač príkladne, čo dúfam, že tak skoro nie, tak vám to viem tu na napísať, že nebudem točiť videa, lebo nemám počítač, hej, ale podobné veci. Bo také veci sa mi stávali a musel som na tieto veci vždy využívať Facebook. A Instagram, v podstate a Twitter, ale Twitter ani nie, skôr Facebook a Instagram, takže v podstate aj to nemá Instagram, si to našiel na Facebooku a teraz už to viem dať rovno na YouTube, čo za to vám fakt ďakujem, popravde, že YouTube mi to dal skôr, v podstate než mal. Vlastne, mne to vôbec nevadí, skôr mi to vyhovuje. Už túto kartu komunity mám troška dlhšie, len som do nej nič v podstate nenapísal. A to z toho dôvodu, že som vám chcel o tejto veci v podstate niečo ja povedať svoje. A fakticky aj YouTube samotnému za to ďakujem, takže... A to je všetko z tohto videa, keď sa vám ľúbilo, dúfam, že áno. Dúfam, že ma podporíte lajčíkom, ako vždy. Dúfam, že mi dáte odber. Pokiaľ ho mňa ešte nemáte, pokiaľ len chýba mi už len 11, takže hravo do toho, kto je nový. A majte sa krásne, užívajte si život a teraz sa vás do ďalšieho videa. A to je v podstate nedelné video, čo som mal pre vás plán, alebo nemal som čas niečo iné vymysleť. Ale neradí, hlavne, že niečo je. A zajtra v podstate vyjde NHL 20, ktorý neviem ešte, jak dopadne, keďže som ho nehral ešte ani. Ale to sa uvidí proste, lebo v poslednom zápase sme síce prehrali, čo nahral Zokarad hejterom, čo nevadí, ale takticky ide o to, že ďalší zápas ešte nevieme, ako bude sa vyvíjať a v podstate by bol rád, keby Nitra rozhodla na domácom hlade, ale je zvolená, ale fakticky môže aj vo zvolenie rozhodnúť. Záleží to od toho, jak budú hrať. No nejako, jak som to vtedy hral, tak musím povedať, že aj tí hokejisti mi boli nejako leniví v tej úrovni a nechceli mi vôbec ťahať, keď ja som ako hral normálne, ak hrávam a vôbec nechcelo. Nedalo sa to v podstate, takže škoda toho. Potom už v poslednej tretine sa nejako spamätali, ale to už je proste jedno, keď už to celý zápas sa vyvinul ako vyvinul a uvidíme, čo bude v ďalšom. Zvolen určite bude tlačiť na pilu, chce tiež vyrovnať sériu, takže ja si myslím, že je to taký vyrovnaný zápas bude, takže pre vás, u ďalšieho videa. Aj na voni na komentára vdieľať. Pre vás.